tréning bol dneska veľmi ťažký. Sneží, napadlo 15 cm snehu, pod tým je čistý ľad. Dali sme dve jazdy, musíme šetriť so silami. No tak dneska to nie je moc ľahké, pretože fakt dosť silno sneží a tá podložka nie je moc ideálne na rozjazdenie, lebo v pretiku to bude asi niečo iné. Myslím si, že to bude dneska ešte zaujímavý deň. Dneska ten slalom bude veľmi zaujímavý naozaj, autor trati som pohral, Ante Kostelič naozaj postavil peknú trať, je to na členitom kopci veľmi, naozaj pretikári budú musieť ukázať všetci, čo v nich je. Dnešný deň sme začali tým, že sme sa rozjazdili, akože bol to celko veľmi dobrý deň, až na to, že tá jazda mi možno nevyšla tak, ako som chcel a chýbalo fakt 36 stotín na postup, čo je veľmi málo. Možno som to mal v tej dolnej časti trošku lepšie udržať, pretože v tej hornej časti som sa celý čas triafal do tých rýh, urobil som malé chyby, ale vždycky tam bola ešte šanca na ten postup, ale ide sa ďalej. Dnes ráno pozeráme zápas Dominiky Cibulkovej na Australian Open. Keďže je dnes voľný deň, tak chcem zažiť aj trochu zabavy a ísť vyskúšať Audi Experience. R6 je pre veľký chlapko. Perfektné, nie? Náš tým je iný naozaj oproti veľkým týmom tým, že sme veľmi malí. A máme jedného servismena, máme jedného trenéra a kopec iných funkcií každej jednej osoby v tomto týme. Bolo by to veľmi fantastické, keby náš tým sa mohol rozrásť o fyzioterapeuta, o pomocníka, asistenta, trenéra, o ďalšieho ešte tretieho človeka, ktoré by sme veľmi potrebovali na to, aby sme sa pripravovali aj dvoma autami dosť rýchlejšie, hlavne pohodlie pre pretekára. Iné týmy majú na trati počas prehliadky 2, 3, 4 až 10 trenérov. Náš tým je jeden trenér. Ja si myslím, že práve v tomto mám veľké rezervy, že nerobíme ako taký profesionálny tým, ktorý by mal robiť na svetovom pohári. My name is Hans Martin Nagreta. I am chairman of Pekarim Nagreta in Austria. We are head sponsor of Adam Schamper. It's not a big deal, but we believe on Adam's vision and we want to be a small part of Adam's success. Tým Adama Žampu tvoria dvaja ľudia. Jeden servisman, asistent, trenéra, šofér, čo ešte všetko. A druhá osoba, trenér, kuchár, niekedy masér. A tie funkcie sa stále priliepajú a priliepajú. V porovnaní s inými veľkými federáciami, ktorí majú viacej pretekárov a majú viacej ľudí v týme, máme veľmi ťažkú prácu. Na to, aby sa zlepšil táto práca v tom týme, tak mal by sa zamyslieť nad tým štát. Hej? Štát by mal vytvoriť najlepšie podmienky pre tých najlepších pretekárov. Nehovorím o peniazoch, hovorím o systéme celom. A naozaj tento systém by mal začať fungovať takým štýlom, že
všade vo svete to funguje, všade vo svete sa trápia s tými financiami takisto ako u nás, kým to nebude na Slovensku, kým nevyrastie takýto nejaký profi tým, tak bohužiaľ tie výsledky budú len stále takéto ojedinelé. Asi tak. Tak teraz sme vyšli kabinkou hore a nachádzame sa na štarte legendárneho kyzbelského zjazdu Hanemka. A je to moja premiéra aj pre mňa, čiže neviem, jak to tam teraz začalo. Tak, myslím si, že dneska na to, aké je počasie, tak tá trať vyzerá veľmi dobre. Organizácia to veľmi dobre vysťahovala, je to zatiaľ celkom ľadové a dúfam, že to vydrží až po moje číslo. The Austrian ski teams, we have staff around 15 people, around 7-8 technicians and the same amount of coaches. Then we have a doctor, then 2-3 physios, so probably more than 15 people, around 20. Znači ekipa od Ivice Kostelića, ima prvo trenera glavnog, ima dva pomoćna trenera, to je 3, 2 servisera, to je već 5 i fizio. To je za Ivicu. Video, to je za Ivicu. Vážne veľmi super a podarilo sa mi v ňom byť 2,5 sekundy za víťazom. A potom v tom slalome som si povedal, že idem do toho úplne naplno. Tá trať bola vážne veľmi dobrá, slalomová jazda mi vyšla a nakoniec z toho vyšlo s číslom 83, 17. miesto, čo je zatiaľ moje najlepšie miesto v super kombinácii svetovom pohári, ktoré sa veľmi vážim. A som veľmi rád, že tento deň dopadol tak, ako dopadol. Že som skončil 17. Čiže dobrú noc, bol to dlhý deň a vidíme sa v Šladmingu. Už lyžovanie je jeden z najkrajších športov na svete, len je veľmi drahý. Nebyť tých našich rodinných priateľov, známych a najmä rodičov, tak ja by som lyžovať nemohol takisto, ako prestalo lyžovať asi 90% ľudí v mojom veku. Keď som začal byť v junioroch, tak som vôbec nepatril k najlepším. Bolo oveľa viacej talentov. A myslím, že keby Slovensko podporilo týchto športovcov, tak na Slovensku máme tiesne si veľké hviezdy. Ako to majú Rakúšania, ako to majú Nemci, ako to majú Švajčiari alebo Francúzi. Tak sme v Šladmingu a zajtra ma čaká slalom a dúfam, že to bude oveľa lepšie ako moje hra na klavíri. Teraz sa ideme rozjazdiť pred pretekom v Šladmingu, máme tu vlastne rozjazdenie, ktoré bohužiaľ nie je moc dobre, pretože je veľmi meko. Závodník má svého trenéra plus, to znamená tři závodníci, tři trenéři, dva servismeni a jeden fyzioterapeut. My Slováci, eventuálně Chorvati,
Slovinci, tak se snažíme si být maximálně vstříc a pomáháme si a rozhodně Slovákům držíme vždycky palce, když je někdo na trati nebo na startu. Dnes to bohužiaľ moc nevyšlo, pretože som išiel v prvom kole úplne hrozne a vôbec sa mi nepodarila jazda. A teraz akurát pozeráme druhé kolo na izbe a pomaly môžeme baliť veci do Soči. Moje meno je Krajčík Jano. Venujem sa developmentu budov, správe nehnuteľnosti, property a facility managementu, hlavne pre zahraničných majiteľov. Adama podporujem, lebo vidím, že je to talentovaný chalan a mám rád šport a lyžovanie k tomu a vidím v ňom potenciál. Ťažké stále niečo? Idem nosiť baky všetky z dola. Naložiť auto. Máš tu karvely? Dnes ideme na tréning do Ráďa Rámu, kde budeme trénovať obrovský slalom. Sme šladmingu stále a balíme všetky veci, ktoré posielame do Soči, do dvoch aut. A dnes z Bratislavy vlastne všetko musíme poslať. Takže ja to lyžovanie robím v prvom rade preto, aby som sa bavil, pretože keď ho začnem robiť preto, že to chcem na tom zarábať a chcem to, ja si, že chcem byť najlepší na svete, ale musím to robiť v prvom rade preto, že ma to baví, lebo keď ma to baviť nebude, no tak to budem robiť úplne zbytočne.